Serie som sme kámoši stále. Ale keď hrám duo s niekým iným, tak nemám hrať s Alešom, ne? Ešte keď je Aleš na tiltu. Tak si nechcete hrať duo s niekým, kto je tiltnutý. Jak mu to ide? Bart? Nejaký range, že? Lulu, actually. Á, Lulu je broken. Yep, Lulu je broken túto hru. No nič, skúsime aj Aery túto hru. Mana Flow, Transcendence, Font of Life a Revitalize. To piče. Ale dostal dobrý rekel, aspoň dostal dobrý rekel, chalani, takže pohoda. It's okay, bro. Nope, nope. Dostal dobrý rekel. Wow. Ja som vedel úplne one shot. Bolo to legálne? Super. Moja Eška stráti teraz trochu. A podľa mňa to bolo veľmi necessary zastaviť tú Irelio. Easy peasy. Čo tu máme? No chalano na dive. Prečo som to followoval? Mal som utekať proste to naspäť. I can make it in time. Don't lose drag, guys, please. Ešte ja nie som slow, toto my hejsneme, my hejsneme. Ule. On mu to ujebal. Čekaj, on je teraz mŕtvy alebo sa s ním spavne? To je ma zaujímalo. Okej, okay, akože on sa s ním spavne, hej? A bit broken, no? Prežije, prežije, prežije. Nezberiem LPčka všetkým československým hráčom. Teda českým. Zatiaľ. Najprv som to zobral Alešovi, teraz to bereme Dreedimu. To sú iné limity tejto hre, ty kokos. Mám main hatch? Počkaj, dancing hral, dancing hral? Dridy to mal piči, či ho finishneme alebo nie. To je takzvané Dridy na tiltu. Guys?
Só um rebate, ó. To sú te, mechaniky testy na ľudu. Easy. Dobre som zahral krásne celkom. Na tú jednu smrť, čo sa zanitil, to bola čistá hra, by som povedal. Chalani, kto je tento hráč deep? Ja som sa na ňa pozeral. To je nejaký Slovák, DP. A má normálne 700 opäť challengeri na meste a je prvý v lige, v hitpointe. To je nejaký god tento chalanie. Pozrieme si jeho Twitter. Ukážo? Sleduje vás, tak ja mu dám tiež follow, lebo ten typek je god. A očividne, sa neho budem pozerať, to bude nový talent. Koľko má rokov? 16 rokov, no jasne, tento chalán je nový talent. To už teraz vidím. Tento chalán je fakt legit nový talent. A on má celý DI 1 tým a sú prvý. Tento chalán musí dávať 1v9 každú hru. Jako nepozerám sa na hitpoint, chalán dáva 1v9 každú hru. Chalán, ja som najväčší fanúšik DPho momentálne. Konečne máme nejakého Slováka, ktorý hrá lolku jak človek. Pozeraj, DI 1, DI 1, Master, DI 2, DI 1 a 400, ale máš chalani, tento chalan musí dávať 1v9, keď sú prvý v lige. To nie je možné, aby nebol, aby ten človek nebol mašina. Ukáž, ak sa im darí, proti komu prehrali. Dáme si, že player stats. Dáme si, že mid lane. Pozrieme sa na neho, na chaloša. Je to Vantrick? Je to Vantrick? Není to Vantrick. Aha, KDA. Čo ti jebe, to je Sajátor. Tento chalán je môj nový obľúbený midlaner. Sajátor. Ukáž, nájdeme ho tuto? Sajátor. 300 LP. Ale actually, Československá liga není na tom až tak zle. Úprimne. Tým... Region. Takéto for fun liga, čo robí páčne na Winter, tak to mega pomôže českým hráčom. Dáme si, že region Čechoslovakia. A pozrieme sa. Neon, Zoyren, 3D, to je jasné. Kamilus je 5. Eren, Robocop, DP. Tento typek je 7. Hra v českej lige, ok? Hero je v českej lige. Freezenix, Bobista je v českej lige. Pyok nikde, ok? Cool vás. Iné. Tento typek je v poslednom týme, RIP. Random. 3stack toho poznám, pri tomu som hral už solo queue. Pekne, dobre sa mi páči, sa mi to. Fakt sa mi páči, čo sa deje s českým lolkom. Ale máme strašne veľa noobov ešte stále. Jakože fakt tento typ, tento chalán je nový talent, to je jasné. On má Facebook aj? Ja sa s ním skamarátim chalán, ja z neho spravím profíka z tohto chalána.